Tak, ľudia, toto je moje axolotl. Ahoj, pozdrav. Axolotl. Hej. A ahoj, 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 jak sa máš? Som medička. Ahoj. Ahoj, axolotl. Ináč napíšte mi, jak ho mám pomenovať. Našiel som ho v kejfke. Vo 12 alebo 11 metroch, takže... Ja to nemám najbližšie oceán, takže moje zatiaľ, aký by pre ňoho meno, jak ho mám pomenovať, a je zatiaľ v takomto akvárku. Vidíte, tak som si toto aj pekne vyzdobil. Takže... Čo?